Crème de la crème. Neexistuje totiž iný priestor, ktorý by bol postavený na tak osobitých geometrických princípoch. Na tak ucelenej teologickej symbolike. Na tak jednotnej vízii, ktorú si uchoval počas viac ako 140 rokov výstavby, ktorí architekti, inžinieri, historici považujú za vrchol sakrálnej architektúry 20. a 21. storočia. Jej umiestnenie sa nachádza v strede roviny mesta Barcelona. Je v rovnakej vzdialenosti od chrámu k moru a aj k horám. Od štvrti Sants a Sants Andreu a od riek Besós a Llobregat. Sagrada Familia, v ktorej sa bytostne dotýkame veľkosti ducha, viery, človeka menom Antoni Gaudí. Alebo inak, katalánsky modernizmus s veľmi silným, osobitým, originálnym rukopisom, ktorý na jednej strane odmieta historické napodobňovanie, aby na strane druhej vychádzal zo zákonov prírody a geometrie a spájal techniku, symboliku a spiritualitu. Ako sám hovorí, originalita znamená návrat k pôvodu, ktorým je Boh a príroda. Nie módny smer. Dovoľte jedno prirovnanie. Ak Leonardo da Vinci predstavuje génia so svojím poznámkovým aparátom a kresbou, Antoni Gaudí predstavuje génia priestoru, v ktorom príroda sama vykonáva výpočet. Antoni je totiž jediný veľký architekt, ktorý neprojektoval chrám primárne na papieri, ale pomocou fyzických modelov z reťazia závaží, kde gravitácia sama vypočítala ideálne tvary a ktoré on následne videl priamo v zrkadle, na ktorom sa ten, ktorý model nachádzal. Alebo inokedy použil sádrové či drôtené makety poprepletané špajdľami či niťami. Takto vyextrahoval dokonalé tvary pre chrám, ktoré poznáme pod názvami katenárna krivka, parabolická hyperbola, stromový stĺp, hyperboloid. Ak v gotických kostoloch a katedrálach obdivujeme staviteľstvo stredoveku, tak nášmu pohľadu neunikne komplexný oporný systém viažujúci sa vždy ku gotickému obúku, bez ktorého by stavba staticky neuniesla samu seba. Gaudího katenárna krivka vzniká prirodzene pôsobením gravitácie a po jej obrátení pracuje len v tlaku a každý jej bod nesie presne to, čo má. Nič nie je falošne podopreté. Neexistuje skrytý konflikt síl. Jednoducho dokonalé. To, čo sa skláňa, sa stáva tým, čo nesie. Je tu tak silný odkaz na Pánov príchod, ktorý sa skláňa, aby nás niesol. Gaudí touto formou vyjadruje pokoru a pravdu, pričom sa fyzikálny zákon premieňa na duchovné posolstvo. Druhá forma využíva princíp parabolickej hyperboly, ktorú nájdeme na klenbách, v obúkoch, ale najmä tvorí celú statiku chrámu. Gaudí vytváral sádrové a drôtené modely a následne do nich vkladal rovné prvky ako špajdle či šnúrky. Dosiahol sedlové, zakrivené plochy, tvorené z priamok, nie z krivých čiar. Tak vzniká plocha, ktorá je veľmi pevná a Gaudí tento princíp miloval. Lebo tak, ako sa z rovných čiar, ktoré sú jednoduché, nemenné a presne čisté, rodí plynulo zakrivený priestor, tak sa z dokonalého rodí ľudské. Z Boha človek. Preto aj tu platí, že človek nie je oddelený od Boha, ale z neho vychádza tak, ako zakrivený priestor vychádza z rovných čiar. Stromový stĺp je neopakovateľná forma aplikovaná pozorovaním stromov. V interiéri nájdeme viacero veľkostí stromových stĺpov, pričom každý jeden vyrastá z jedného kmeňa, postupne sa rozvetvujú do viacerých ramien, ktoré ako koruna stromov nesú klenbu, pričom každá vetva nesie len toľko, čo má.
Zároveň stromový stĺp je symbolom stromu života zo Svätého písma, ktorý sa dvíha k nebu, kde je prítomný trojjediný Boh. Odkazuje aj na cirkev, kde žiadna vetva nenesie celú váhu, ale všetky spolupracujú. Sila je tak v harmónii, nie v moci. Interiér tak nepôsobí ako kamenná sieň, ale ako les plný svetla. Svetla, ktoré vstupuje do chrámu jedinečným spôsobom prostredníctvom ďalšej unikátnej formy nazývanej hyperboloid, čo je priestorový geometrický tvar. Je dutý, rozširujúci sa smerom nahor aj nadol. Rovnako je tvorený z rovných čiar, pričom je ľahký, pevný a prepúšťa svetlo. Nachádzame ho na klenbách, vežiach či svetlíkoch. Hyperboloid zachytáva a vedie svetlo, ktoré jemne rozptýľuje do priestoru a preto je krásnym odkazom na Boha, ktorý je sám svetlo. Napĺňa tak nenásilne chrám. Odkazuje aj na našu modlitbu, ktorá cez otvor stúpa a zároveň milosť zostupuje. V gotike sa človek snaží vystúpiť k Bohu. U Gaudiho Boh zostupuje k človeku prostredníctvom zákonov prírody, preto tieto tvary premenili interiér chrámu na živý, svetlom naplnený priestor, kde geometria a príroda odhaľujú svoj duchovný poriadok a krásu Božieho stvorenstva, do ktorého v tichu svätej noci zostupuje samotný Pán. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, dotknúť sa životného príbehu velikána menom Antoni Gaudí tu pri Sagrade Familie v Barcelone, ale aj na iných miestach, ako je Casa Mila o Bato, je životným príbehom, ktorý nám zmotňuje pri nádherné cesty. Cesta k Bohu, cesta k úcte, k stvorenstvu a cesta ku kráse. Vstúpiť na tieto miesta znamená bytostne sa dotknúť týchto troch ciest, ktoré vytvárajú jednu nádhernú harmóniu. S pohľadom na svätú rodinu, na Božiu Matku, svätého Jozefa i malé dieťa Ježiša, nám tento pohľad prináša opäť tú istú harmóniu ako pri životnom príbehu Antonia Gaudího. Totiž svätá rodina nám ukazuje cestu k Bohu, cestu k úcte jeden k druhému stvorenstvu a v neposlednom rade aj cestu ku kráse. Nech je nám všetkým svätá rodina i životné príbehy mnohých, ako je Antoni Gaudí, silným povzbudením na našej každodennej ceste života. Vytvárať harmóniu medzi Bohom, medzi stvorenstvom a krásou života. Požehnané, milostiplné Vianočné sviatky. Ďakujem. Na čo myslel, cítil alebo v čo veril
Antoni Gaudí, ktorý bol schopný predstaviť si, navrhnúť a vypočítať klenot, aký ste práve videli. Tento priestor ukazuje, že Gaudí bol viac než len veľký architekt. Nechajte sa sprevádzať a viesť jeho slovami na tejto ceste jeho životom a duchovnosťou.